is one day even the next day gone. Sometimes you win, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door, but dreams won't haunt you anymore. With a break. Como é que respeita, Ricardo? Para ver se no caso ele foi o Tornadosa dominante e o Tejto Hreja. Ako sa cítiš, aký je to pocit vyhrať nad Myškom? Je to úžasný pocit, tak to pred biológiou si tak vyhnúť seba vedomie a odporúčam to pocit každému, takže pripojte sa k nám hrať karty a možno ma porazíte. To je reklama na druhú B. Jaká sme B? Je na druhú B, poďte s nami hrať karty pred biológiou. Super pomôcka, sláš pre písomku, že Miro? Ale pozor, ukážeme vám pána hráča, ktorý je fakt, že pán. Matúš!